Základná časť sezóny 2020-2021 v Nike Handball Extralíge sa v sobotu uzavrela a záverečné 18. kolo prinieslo meno štvrtého tímu do partie semifinalistov. Stal sa ním HK Košice po suverénnom triumfe nad poslednými Topolčanmi. Topolčianska talentovaná omladina dokázala s favoritom držať krok do 13. minúty, najmä zasluhou strelecky disponovaného Jakuba Tóta, autora 6 gólov, z toho 4 v prvom polčase, ktorému kontroval najmä Matúš Hriňák, rovnako 6-gólový. Po šnúre 3 presných zásahov pivota hostí Erika Ľocha sa Košičania odtrhli na 10-5 a kontrolovali ďalší priebeh. Domáci v závere polčasu 3-gólovou šnúrou znížili. Opäť sa činil strelecky disponovaný Tót a do šatní odchádzali za stavu 9-15. Druhý polčas sa už tradične niesol v znamení presných zásahov Guziho a Baláža. V tomto zápase sa ľavoruký Univerzál zastavil na čísle 8. Sympaticky dokázal odpovedať domáci Milan Vanek, autor 5 gólov. Nič to ale nemenilo na veci, že Košice držali taktovku pevne v rukách počas celého duelu a po triumfe 30-21 nielenže preťali sériu 3 prehier, ale v tabuľke poskočili o 2 priečky na 4. pozíciu, zaručujúcu boje o medaily. S verencom trénera Martina Liptáka zahral do kariet aj výsledok z Prešova, kde doterajší suverén ročníka Tatran vyhral nad MHC Štart Nové Zámky 39-28, takže hostia si neudržali postupovú štvrtú priečku. Podľa výsledku by sa mohlo zdať, že išlo o jednoznačnú záležitosť, ale prvý polčas Novozámčania dávali veľmi nástojčivo najavo, že to s postupom do najlepšej štvorky myslia smrteľne vážne, aj za cenu prekvapenia na úkor suverénneho favorita domácej súťaže. Hoci skóre otvoril domáci reprezentant Oliver Rábek, počas celého polčasu viedli hostia. Najmä dvojica Vatkerty s Kučerom bola pre prešovskú obranu výzvou. Iba 20-ročný ľavoruký Kučera nastrieľal majstrovi 9 gólov, z toho 6 v úvodnej 30-minútovke. Novozámčania si udržiavali trojgólové vedenie až do 18. minúty, keď Pačeko prelomil odpor a vyrovnal na 10-10, no hostia v 28. minúte dokázali opäť odskočiť na 3 góly. Tatran znížil na polčasový jednogólový rozdiel premenenou sedmičkou kapitána Rábeka, ktorý sa v tomto dueli zastavil na čísle 10. Gólovo sa mu priblížil portugalský pravý krídelník Santuš, úspešný 8-krát, ktorý dvoma rýchlymi gólmi v úvode druhej časti posadil domácich na koňa. Do 38. minúty sa rýchlonohy Zámčania, ktorých 6 zápasov neokúsili chuť prehry, držali na dostrel, no po vylúčení kľúčového hráča Gabriela Vatkertyho udelením priamej červenej karty za zbytočný faul zo zeme na prenikajúceho Rečičára sa zápas definitívne zlomil a zverenci Slavka Golužu už len zvyšovali náskok. Prekvapenie sa nekonalo. Prešov zostal neporazený, Nové Zámky mali smolu na súpera v poslednom kole a po prehre 23-33 si o medaily v tomto ročníku nezahrajú. Čo znamená smola, okúsili Bratislavčania. Ďalší zápas sobotnejšieho programu totiž priniesol priamy súboj dvoch uchádzačov o semifinále. ŠKP Bratislava hostil Šaľu a po stredajšej prehre s Považskou Bystricou dokázal zdolať svojho súpera 34-27, no nestačilo to, keďže pri rovnakom počte bodov ako košický HK mal horšiu vzájomnú bilanciu o jediný gól. Strelecký koncert Mareka Mikécieho, taký by mohol mať názov prvý polčas tohto duelu, ktorý zverenci Dušana Baďo a Ľubomíra Orosa s prehľadom vyhrali 18-12. Súpera držali v šachu vďaka precíznej obrane a gólové šance si hostia museli medzi sebou podeliť, vďaka čomu skóroval za každým niekto iný až na Tomáša Bogára, ktorý sa stal s 5 presnými zásahmi najlepším strelcom Šale. V druhom polčase sa k Mikécimu pridali ďalšie spojky. 6-gólový tvorca útočnej hry Samuel Janoška a 5-gólový Radkovský. S tímu hostí kontrovali Michnevič s Bogárom, ale Šala vzdorovala len do 41. minúty, kedy už ŠKP odskočil a zvyšoval svoj náskok. Bratislavčania sa mohli tešiť z víťazstva len do chvíle, kým sa nedozvedeli výsledky zvyšných zápasov a najviac ich mohla mrzieť stredajšia prehra s Považskou Bystricou, nakoľko v stredajšom zápase dvakrát viedli o 3 góly a k výhre boli neskutočne blízko. Šala sa v závere základnej časti už nespamätala, napriek tomu, že v priebežnej tabulke sa pohybovala na 3. priečke a zverenci Michala Lukačína tak obsadili 7. priečku, čo znamená, že si zahrajú o ligový pohár.
Sobotnejší program záverečného kola uzavrel súboj už istého semifinalistu z tretej priečky košických Crows so Sportou Hlohovec, ktorý sa skončil podľa papierových predpokladov. O tom, že podceniť Hlohovec sa nevypláca, sa Crows v tejto sezóne už raz presvedčili a hoci už majú zverenci trénera Antla istotu bojov o medaily, nechceli nechať nič na náhodu. Do 17. minúty však viedla Sporta ťahaná najmä 8-gólovým Jurajom Briadkom, ktorému sekundovali Holdoš s Rakúsom. V drese domácich kontrovali tradiční strelci Hozman, Miller, Kiril Račenko či spoľahlivý Hruščák. Práve po góle rýchlonohého tvorcu útočnej hry Norberta Millera v 17. minúte sa Crows dostali do vedenia a po šnúre troch presných zásahov domácich viedli Košice v 24. minúte 12-9. Do prestávky svoj náskok ešte zveladili a do šatní odchádzali za stavu 17-12. Druhá 30-minútovka sa niesla v jasnej réžii Crows. Strelecky exceloval najmä 8-gólový Josef Hozman. Pravý krídelník, ktorý prišiel do Košíc na hosťovanie uprostred sezóny z týmu majstrovského Prešova, naplno ukázal svoje kvality. Crows zdolali Hlohovec 31-22 a v semifinále sa môžu tešiť na Považskú Bystricu. Tá predohrala 18. kolo ešte v januári, vyhrala nad Modrou 30-21. Gus kompletizovaniu základnej časti zostáva odohrať už len jediné stretnutie, a to dohrávku 17. kola Modra Prešov, ktorá je plánovaná na stredu 31. marca. Po nej bude nasledovať play-off, v semifinále sa stretnú Prešov z HK Košice a Považská Bystrica s Košicami Crows, ktoré sa začne 10. apríla. Týmy na 5. až 8. priečke po základnej časti si predlžia sezónu a budú bojovať o ligový pohár, a to systémom každý s každým doma vonku, čiže dovedná 6 kôl.